Super, ideš? Poď, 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 David. Ešte kúsok. Poď, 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 pomaličky. Pekne ideš. Super, ale si počas, ešte je 20 minút do 10 skoro. 15, poď, poď, poď. Poď, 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 super, ideš. Toto je najväčší stupák, ale za tým už je finish. Poď, poď, poď. Super ideš, super ideš, poď. Super ideš. Posledný stupák asi tam. Poď, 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 super, super. Poď, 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 poď. Super. Poď, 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 posledný oni. Za tým už len rovina a koniec, za tou bránou. Pozor, babi. Ešte cez celú cestu. Poď, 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 poď. Díky. Poď, poď, poď. A už rovina. Už rovina do finišu. Tam už je cieľ. Poď, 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 poď. Zobrať prémium na to, čo to bolo výborné. Všetko bolo perfektné. Kalani, prvýkrát na ten čas som na jene.